Dám si to. Tak, Ahoj Martin, ďakujem, že si našiel chvíľočku ahoj Korný, čauko. na Veľmi tento... rád, Prepač. veľmi rád som v aute, takže kvôli práve sme sa bavili kvôli malej takže budem mať také svoje štúdium, a, štúdio. Neviem, či sa toto nebude ozývať. Je to dobré zatiaľ? Je to fajn, je to super. Ne? Mhm. Dobre, keby niečo, tak daj vedieť. Ja si myslím, že na tieto účely to bude skvelé. Ne? Um, Chcela som sa s tebou porozprávať k nášmu vlastne víkendovému eventu, alebo ako by som to nazvala, workshopu. Um, ja som ťa oslovila kvôli tomu, že tvoja práca ma veľmi baví, lebo presne sa ponáraš do vecí, ktoré fascinujú aj mňa. A pravdu povediac, ty si mi ukázal veľa vecí, ktoré v podstate, tak som nejak tušila, že sú, Ne? ale nikto ich nedal doslov ako pre mňa. Že ešte som Aha, nevedela som ani o tých autoroch, tie knihy, čo si mhm, do pozornosti ľuďom. Veľmi sa mi páči, že to dávaš ten zážitok cez telo, ale krásne to dávaš aj do tých slov a používaš teda mhm, tú vedomosť, čo tu už je v poli vlastne. mhm, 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 Dávaš nám ju k dispozícii. A my máme workshop týkajúci sa psoasu, mhm. gravitácie a energetickej prítomnosti ako medicíny. Tak. Mohli by sme sa najprv porozprávať o psoase. Mhm, Presne jedna z vecí, ktorá u mňa bola taká zaujímavá, že ja som o tom počula zatiaľ vždycky len od fyzioterapeutov. mhm, mhm, Mám ho stiahnutý. Všimla som si častokrát. Všimla som si, že veľmi reaguje. Už som si to spojila, som si to všimla, že reaguje na stres, že sa mhm, stiahne vtedy v určitých mhm, momentoch a určité dni, ktoré mám treba náročnejšie, ťažšie, tak potom vyslovene musím s tým telom viacej pracovať a je to veľmi v mhm, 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 oblasti bedier panvy. Ale možno by som to zobrala presne nielen z takého fyzio pohľadu a z takého toho mechanického pohľadu, ale presne ako to ty robíš, že sa na to dívaš ako na taký kompas mhm, energetický a možno niečo, čo nám dáva správy ako ľuďom, že ako sme na tom v živote. mhm, mhm. Tak, no, dominantne máme tú paradigmu takú fyzioterapeutickú, že či je to v joge, alebo je to v pohybovej kultúre, v gyme, kdekoľvek ideme, tak veľakrát ten fyzioterapeutický základ je tam a nie, že by bol zlý, ale to je potrebný mať určitú logiku a vedomosti o tom, ale pri práci s energetikou a emóciami, tá fyzio s tým až tak nerobí. Ona je veľmi mechanická na západe, nie? Že je viac mechanisticky uchopená a práca so psoasom je veľa aj práca s identitou ako takou a s našim emočným zažívaním a s našou percepciou samých seba, ale aj sveta. A na to nie je úplne priestor, keď robíme s flexorom, ktorý mi ťahá platničku a tak ďalej, tak veľakrát neprikladáme do toho tú ponuku, tú ďalšiu rovinu a ako sa máš, ako žiješ, čo si zažil a ako vidíš svet, ako vidíš samého seba. To by bolo možno moc komplikované v tom švungu, v tej nemocnici, keď ľudia prichádzajú s platničkami alebo potrebujú rýchlo pomôcť a potrebujú nejaký základný jednoduchý cvik. A tá práca s obsuasom má preto rôzne roviny a a mňa to tam potiahlo vlastne veľa cez autorku Liz Koch, možno ju poznáš, Elizabeth Koch. A ona bola taká tá psová autorita vtedy a myslím, že stále je, že je vlastne veľmi, veľmi, veľmi nadšená vlastne z tohto miesta v tele a z tohto svalu, ktorá ona nerada nazýva sval, ale proste je to pre ňu také dôležité miesto. A to bolo, ja neviem, ja som študoval, myslím, že jogovú terapiu vtedy v Prahe a okolo tohoto bodu jasné, že boleli ma kríže, myslím, že hej, a Mhm. hľadal som aj rôzne iné pohľady a myslím, že som mal príliš uvoľnený chrbát na rôzne mostiky, predklony, záklony, twisty a tak ďalej. Hatha yoga a Iyengar a to človek študuje cez knihy a úplne má 25, má horlivosť, záklonovú horlivosť a predklonovú horlivosť a ja neviem čo všetko. A hlavne predispozíciu, hej, že má predispozíciu v tele mať
nejak to telo usporiadané. Takže vlastne mňa vtedy bolo chrbát a vtedy som si hľadal rôzne odpovede, ale mal som prirodzený ťah k taoizmu alebo taoistickým technikám, či to bol Mantak Chia alebo rôzne iní autori, ktorí vlastne pracovali s princípmi z bojových umení. A to ma postupne tak zavadzalo a naviedlo ku Liz Kog aj k jej článku a myslím, že to bol tých 12 rokov dozadu a ona bola ináč aktívna ako je teraz. Myslím, aj ten článok bol v takom inom trochu znení, ako pracuje teraz, keď som si ju počúval nedávno. Ale každopádne tam hovorila o svale ako sval duše. A myslím, že to pozná veľa ľudí, ktorí sú v joge dlhšie, tak myslím, že to poznajú. Je to niečo, čo je taký starý základný článok a že to aj radi nazývame, ale robíme workshopy o sval duše, že je toho mnoho viac, ako bolo kedysi. A myslím, že toto bol taký pre mňa taký breakthrough, taký prelom toho, ako ja vnímam telo po tom článku, som sa viac zaujímal o percepciu, o tom, ako vlastne vnímame realitu. A zavedlo ma to aj do marketingu vlastne. Zavedlo ma to do marketingu. Myslím, že ona tam spomínala autora Colter Rappel. Ja to nevyslovím. Colter Rappel, po francúzsky. Pomôžte mi niekto. Ale Colter Rappel a napísal knihu Kultúrny kód. Mm-hmm. A ja som si pozrel nejaké videá, rozhovory s ním. On bol marketingový, alebo je marketingový poradca pre najväčšie firmy, či je to, ja neviem, Jeep, alebo Volkswagen, alebo Apple, Google, ja neviem, rôzne veci. A takisto politickým stranám, že či to bol Bush, alebo to bol Obama a tak ďalej. A on je zaujímavý tým, že keď si ho niekto objedná na to, aby im predal viac toaletného papieru, tak vlastne on skúma mesiac v kuse non-stop robí interview a pýta sa ľudí, čo zažívajú na toalete. A ako to vlastne, ako používajú ten toaletný papier, je veľmi, veľmi zvedavý. Alebo keď chce predať šminky ženám v Norsku, tam, kde ženy nepoužívajú vlastne tie šminky, tak sa snaží pochopiť, ako im tam doručíte šminky, aby použil určité kultúrne kódy, aby použil určité slova, na ktoré budú reagovať aj tie norské ženy, ktoré sa páčia tým svojim mužom také možno ako divošky viac v prírode, pehaté, nejaké bunde proste outdoorové, to sú tie norky a norom sa tak páčia, ale predsa len, že je to zaujímavá stať v tej jeho knihe, že ako vlastne predať ten Oriflame vlastne v Norsku. Alebo iným, ako môžem predať motorky, ako predať im gulaté svetlá v aute, alebo štvorcové svetlá na tom Jeepe. Veľmi zaujímavé, že prečo štvorec a prečo kruh, a ako reaguje Európa, ako Amerika, a kde tam je ten kôň v tom, kde je ten archetyp koňa a toho kouboja, alebo toho valacha, toho možno toho moravského valacha, alebo túto chlapa Otierchovej, ktorý stiahoval drevo s koňmi a tak ďalej, že ako by v modernej dobe predal ten Jeep s gulatými svetlami alebo štvorcovými svetlami. A pre mňa sú to fascinujúce veci a ako s tým súvisí psoas s týmito vecami. A pre mňa sa to začalo spájať vlastne s tými základnými bodmi, že to, ako vidím realitu a to, kto som a ako reagujem na realitu a to, čo vytváram v sebe ako realitu a ako tvorím okolo seba realitu. A ten psoas súvisí s takými základnými mechanizmami a jednou z tých je prežitie. Je to prežitie, je to určitá sila, určitá integrita, je to sila ako taká v nás môže byť viac dospelá, môže byť viac detská, zaseknutá proste v určitom detskom modeli, alebo môže to byť sexualita, ktorá je tak akurát vybalancovaná, hľadá na to equilibrium, že má nejaký ten svoj balans, alebo je veľmi nevedomá, podvedomá a veľmi nás orientuje, veľmi nás stiahuje tu a tam, že nás vláči tá sexualita, že ju nepoužívame, ale ona používa nás alebo je to aj práca so smrťou, že to je niečo, čo je v hlbšej rovine. Ten sa dotýka aj tejto témy, aj strach. A ten najväčší strach je veľakrát z toho konečná, alebo že strata kontroly. Takže tá Liskoch vo mne tak ako povšťuchla, nie že by o tomto všetkom hovorila, ale postupne sa to pre mňa rozvetvovalo čoraz ďalej a ďalej.
a zo svalu sa stalo niečo o mnoho viac. A postupne to bola práve aj formatívna psychológia, že to bol Stanley Keleman a anatómia emócií, že ma postupne ako keby zavadzala k tomu, ako sa vlastne my formujeme v prostredí, ako sa formujeme už v brúšku, ako sa formujeme vlastne pri pôrode a po pôrode, ale doteraz vlastne, od malička až po teraz, ako sa neustále formujeme a každé ráno sa formujeme. Ako sme sa my dnes formovali a každý možno v inom prostredí a ako sa formujeme teraz, ako dýchame teraz, ako sa hýbeme, ako sa dívame, to nás všetko formuje pre ten zajtrajšok. A toto je pre mňa veľmi krásna práca, práve to Stanleyho Kelemana, ktorý v tých, myslím, 80. rokoch napísal túto knihu a tam krásne ukazuje tú expresivitu ducha v priestore, ako nás to vlastne formuje a ten psoas vlastne hrá v tom určitú rolu. Či sme veľmi, veľmi otvorený a až taký otvorený, že až nás je príliš veľa, že sme proste taký viac náfuknutí a v takej anatomii taký, že nie, nebudem, že som veľa, veľa v odporoch a môžem sám seba limitovať, že vidím iba tú jednu správnu cestu, alebo som v kolapse, že všetko sa mi zdá ťažké a všetko ma zaťažuje a či je to môj vlastný symptóm, alebo je to politika, alebo počasie, že pršie, zase hmla, ide jeseň a tak ďalej, čokoľvek, že ma to zaťažuje, alebo že začnem mať určitú psychologickú, ale aj fyzickú formu, že začnem slúžiť, že byť taký dobrý človek, že začnem slúžiť rodine a deťom a komunite. Ja som taký zlatý človek, ale zomierajú títo ľudia ako prví, veľakrát na rakovinu. Čo je vlastne štatisticky, keď sa robil výskum na to, že je to zase forma tela. Je to forma nielen na tela, ktoré vidíme, nie je to telo, ktoré vidíme, ale je to veľakrát aj vnútorná štruktúra, ktorú nevidíme. Že návonok môžem vyzerať nejako, ale moja vnútorná štruktúra nejako reaguje na tento svet a na môj vnútorný svet, na moje zážitky v tejto realite a formuje sa. A to je niekedy ťažké uchopiť svalovo. Lebo nedá sa to úplne svalovo nahmatať. Je to veľakrát psychologicko-emočné, duchovné niekedy. Je to kombinácia toho, čo sme. Je to tá komplexnosť. A postupne sa z jedného svalu stal problém pre mňa. Že to je tak široké, že sakra, že ja si tu sem vyriešiť nejakú plátničku alebo bolesť chrbta a zrazu to je problém. Že to je príliš veľké. To začalo byť príliš veľké, že mne sa to neľúbi, že to je príliš veľké, že to je toľko práce zrazu. Ja musím aj toto, aj zmeniť dých, trošku podporiť svoj dých a teraz aj trošku cvičiť, aj zosilniť, ale zase aj uvoľniť sa. Tak čo teda mám? Mám teda posiliť, či uvoľniť sa a teraz ako a čo mi funguje a tak ďalej. A pre mňa bola práve tá jogová terapia tá osa toho, že som vlastne pochopil, že takto to funguje aj jogová terapia, že to nie je len o lístkoch alebo o iných somatických princípoch, ale samotná joga je taká byť v tom kontexte, že tvoj kontext a čo tvoj psoas zažíva v tejto realite, že čo zažíva, aký je, čo sa mu stalo a čo s ním ďalej. A pre mňa bolo toto zastavenie niekde niečím nepohodlné, že som možno hľadal iné odpovede, ako som dostával, ale bolo to skvelé pre môj život. Lebo ten symptóm, či je to bolesť spodného chrbta, alebo je to koleno, alebo čokoľvek, niekde vyššie v hlave, to môže byť v lebke, v krku, kde na srdci, tak vlastne, čo som zažíval určité symptómy, tak mi to dalo práve tú odpoveď a ten smer k tomu skutočnému liečeniu vlastne týchto symptómov, že som proste mohol sa s tým stretnúť a porozumieť a vytvoriť si tú stratégiu. A ten psoas bol ten navigátor k tomu. To, ako sa mám. Ako sa naozaj mám. Dáva to zmysel? Áno. Čiže že... už si našiel nejakú stratégiu pre svoj život, ako s ním pracovať, ako ho vnímať, počúvať. Že to bolo, že to pre mňa vlastne to bola tá pozvánka k sebe. Že vlastne ten problém bolo to, že cíť to, čo cítiš. Cíť to, čo naozaj cítiš. No ale počkaj, jak? To sa ako robí? To má veľa úrovní, že? Ja robím celý život preto, aby som to necítil a teraz ty chceš odo mňa, aby som to cítil? Aha, nie.
To je nejako naopak, hej, že ja sa snažím celý život nejako otupovať alebo unikať z toho, aby som necítil to trápenie života alebo ten stres alebo to, čo sa stalo, že chcem na to zabudnúť a už len ako poďme ďalej. Presne môj učiteľ nám tak raz povedal, že keď sme tam prišli, totálne nás zničil po týždni, už sme boli takí čeliakí, vieš, proste všetko možné povyliezalo von a hovorí nám všetkým, že no ale tým cieľom není, aby ste sa cítili lepšie, ale aby ste sa naučili viac cítiť, alebo ľahšie sa dostať k veciam. No. A toto myslím, že je taká tá hlavná, takéto misconception, také nedorozumenie aj pri joge alebo pri iných veciach, že veľa ľudí prichádzalo za tým, že ja sa chcem cítiť lepšie. Mhm. Ne? Že chcem sa cítiť lepšie a preto robím jogu, lebo ja som sa ich veľakrát pýtal, že prečo prichádzaš na ten jogový kurz alebo na individuálku, že no, chcem sa cítiť lepšie a to mi joga robí. A ja som sa ich vždy pýtal, no super, že to je fajn, že ja sa chcem cítiť lepšie, ale kde sa cítim zle? No ja sa necítim zle. No počkaj, ale keď sa chceš cítiť lepšie, tak sa musíš cítiť niekde horšie. Mhm. A čo je to horšie? Z čoho vychádzaš? Z ktorého bodu vychádzaš, keď sa chceš cítiť lepšie? Lebo všetci sa chceme cítiť lepšie. Nechceme, nie je úplne super sa cítiť proste dole a bolestivo a ťažko a máme radi, veľa z nás má rádu proste ten pocit otvorenia, tú ľahkosť bytia a tak ďalej. A chcem sa cítiť ľahšie, ale začalo to byť aj pre mňa v tých jogových štúdiách taká mantra toho, že no, mne to robí dobre a cítim sa lepšie a to je jasné, že idem si zaplávať, idem si zabehať a idem na bicykel a idem sa stretnúť s priateľmi, aby som sa cítil lepšie, že áno, áno, skvelé, poďme si zacvičiť. Super. Ale tá prax sa stáva potom slepou, ako sa hovorí v joge, že vlastne, že idem, cvičím, cítim sa lepšie, ale tá prax je iba s jedným okom, alebo možno niekedy s obidvoma očami zatvorenými. Že slepá, ako sa hovorí v joge. Ale že naozaj, to, ako povedal tvoj skvelý učiteľ, že vlastne hovoril není o tom cítiť sa lepšie, ale byť možno pravdivejší v tom, čo cítim. Ale cítiť možno viac. Len cítiť trošku viac. A to cítiť viac nie je úplne tá lákavá pozvánka, ktorá sa dá tak ľahko predať, ako cítiť sa lepšie. Presne. Cítiť sa lepšie sa ľahšie predáva, ako len cítiť. Tak prečo by som mal ísť do tohto, keď je to marketingovo nevýhodné? Cítiť sa lepšie je marketingovo veľmi výhodné. Tak. To sme pri Cítiť tom. sa není výhodné. No ale presne sme si povedali, aj sme mali takú víkendovku teraz, že bez tej tmy to svetlo neexistuje vlastne. Ale život je taká sinusoida. Keby to bola rovná čiara, tak sme mŕtvi. Vlastne nežijeme. Tak. Hej. A myslím, že je skvelé, že sa za tie roky viac a viac hovorí vlastne aj o tráme ako také, lebo keď sa povedala tráma, ja neviem, 10 rokov, 20 rokov dozadu a tak ďalej, to bolo niečo také nebavme sa o tom, alebo ja o tom moc neviem a tak ďalej. Bolo to viac pre možno psychoterapeutov alebo niekoho, kto sa tým ako špeciálne zaoberá, ale medzi ľuďmi sme sa moc o tom nebavili. A teraz čoraz viac sa o tom hovorí verejne, že veľa ľudí akoby ide s kožou na trh, že cítim sa zle, nie je mi dobre. Nie je mi dobre a naozaj mne je dobre dlhodobo. A veľa ľudí po svete proste o tom začína hovoriť o mnoho viac otvorene. A to je skvelé. Už sa tomu nedá vyhnúť. Nedá sa tomu úplne vyhnúť. A čo je skvelá správa, že proste môžeme sa o tom trošku viac rozprávať. A myslím, že sme len na začiatku, že nie, že by bol nejaký koniec, ale že sme na začiatku tej konverzácie, také tej kvalitnej konverzácie, že čo s tým celým. A ja verím, že nie je jeden spôsob, ako s tým pracovať, ale mne ten psoas príde ako jeden zo spôsobov, z takých dobrých, kvalitných somatických spôsobov, ako s tým pracovať. Efektívne. A čo by si nám ukázal cez ten víkendík, aby sme to možno priblížili, že čo vlastne, ako to bude cca vyzerať. Ja viem, že ty si taký, že ponoríš sa a ideš potom do toho, čo vlastne ten priestor vytvorí a tí ľudia, Jasné, hej. ale... Určite záleží od skupiny a záleží od toho tempa, ako ja viem, čo budem približne robiť. Nevymýšľam si všetko tam na mieste, že mám nejakú tú osu a že pracujem so základnými princípmi, ale to, čo sa určuje tempo tej práce. To je to dôležité, že uvidíme,
ako skupina, ako budem ja, ako budeš ty a tak ďalej, že ako nám bude spolu a ako nám bude v tom priestore a čo bude pre nás prístupné tú, na tú možnosť, na ten víkend, na ten predĺžený víkend od piatku do nedele, myslím. A budeme sa určite zdrojovať, že na začiatku je dôležité len pracovať so somatickými zdrojmi, že mať nejaký ten domček. Keď sme boli mali, tak sme mali tie svoje bunkriky a domčeky a kde sme sa cítili dobre, že to sme robili od malička, že sme si vytvorili zo stoliček a z deky proste nejaký ten bunker a tam ten určitý taký ten mäkký pocit. A ten mäkký pocit naozaj je dôležitý predtým, ako pôjdeme ďalej, lebo nechceme sa dezintegrovať. Takže vlastne toto je ten vždy základný bod tej práce, že ukotviť sa má ten svoj domček, keby náhodou niečo sa dialo, tak vždy môžeme ísť naspäť k tomu domčeku. Nepotrebujeme ísť do niečoho, do ťažkého a musíme niečo otvárať. Nemusíme nič, len byť pravdivý, to je celé. Byť pravdivý, že aj to tu je. A nehovorím, že to musíme zažívať, alebo mali by sme zažívať, len je to možnosť. Keby náhodou niekto zažíval, tak je to tu. Môžeme s tým robiť. Aj s týmto spektrom energie alebo percepcií. Ale nemusíme. Každopádne každý z nás myslím, že privíta v živote viac zdrojov. Že má ten zdroj, má to ukotvenie a v tejto rýchlosti šialené, že čo zažívame na planete a ktorá sa stupňuje, tak je fajn mať ten domček a z toho vlastne ísť postupne do výzvy. Že ak chceme niečo zmeniť, ak chceme niečo aj somaticky zmeniť, tak ja pracujem veľa s takými základnými bodmi, ktoré sú keby som to odstupňoval, tak sú to zdroje a potom je to tempo dýchu. To veľmi, myslím, že spájajúce aj nás, ktorí robíme takto, ale aj fyzioterapeutov, ktorí hovoria o tempe dýchu, určitom tempe. Ja nehovorím o správnosti a nesprávnosti dýchu, to nemám rád to slovo správnosť, nesprávnosť, skôr vhodnosť toho štýlu dýchu, ale každopádne určité tempo, ktoré je vhodné pre toho človeka, ktorého zdrojuje a udržať ho. A potom ďalší level je change and challenge, že my na to, aby sme zmenili určité vzorce, aby sme sa pozreli na určité patterny v tom tele, na inhibitory, keď by som to mohol takto povedať, tak vlastne ja potrebujem sa na to pozrieť určitým spôsobom. A tá výzva v tom prostredí je skvelý spôsob, podľa mňa. Len byť v interakcii. A to je vlastne to sa neustále deje sa to teraz medzi nami dvoma, ale bude sa to diať, keby ty si išla do mesta, alebo aj ja pôjdem zase niekam, alebo ku rodine. Tá interakcia prebieha non-stop. A ona sa bude diať, aj keď sa stretneme v miestnosti viacerí ľudia. Tá výzva bude diať už len prísť na ten workshop. Už len tá výjsť domu a ísť niekam na workshop je samotná výzva. A myslím, že to veľa z nás pozná, že nejdem a budú tam cudzí ľudia a fúha a ja neviem a to riešime, tieto otázky riešime, takže tá výzva tam je tak, či onak. Už len príchod do tej miestnosti a príchod k týmto témam je ten prvý stupeň. Len si ju trošku viac zvedomiť, trošku viac navnímať a začať s ňou pracovať viac senzitívne, viac pocitovo, senzoricky, viac navnímať, čo sa mi naozaj deje v tele a dávať si ten priestor na to zažívať aj ten zdroj a zároveň jemne ísť k tým výzvam. Dajme tomu. Taká penzúžne, také, že ideš po tej trajektórii k tomu a naspäť, hej. Idem a zase naspäť a zase trošku vystrčím. Slimak má také tie očka, ktoré tak ako vystrčia, zase to potom zastrčia a vlastne to je to, čo budeme robiť, že máme tu svoju ulitku a postupne vystrčím to očko, pozriem sa a stačí na dnes, alebo na týchto pár minút stačí a idem sa zazdrojovať znovu a postupne vlastne hrať sa s týmto. Lebo pre každého je to veľmi iné. Každý z nás zažil niečo iné v realite. Veľmi, veľmi iné príbehy. Že sme žili v nejakých domácnostiach, či to boli byty, keď si pozrieš v Petržalke v sídlisku veľkom a koľko bytov tam je, koľko svetiel, alebo tmy, čo všetko sa tam deje. A myslím, že to je veľmi unikátny vesmír pre každého z nás. Tá mama, otec alebo niekto z nás bol v domove pre deti, hej, že každý z nás ale bol niekde v nejakom prostredí, minimálne, keď sme boli malinkí alebo menší a boli sme v nejakom prostredí, ktoré nás formovalo. A to je veľmi unikátne, takže nemôžeme
vedieť určiť, že čo sa bude diať v skupine, lebo nevieme, aké vesmíry prídu a úctiť vlastne to tempo tých vesmírov a vytvoriť určitý taký ten bezpečný priestor pre to, aby sme sa mohli koregulovať. Že tá koregulácia vlastne v tej somatike, to je to, čo je skvelé pri tých interakciách. Prečo mám rád výzvu? Prečo mám rád ísť do niektorých vecí, ktoré sú aj tak mierne strašidelné? Lebo tam je veľa, veľa možností. Veľa možností na koreguláciu. A to je to, kde sa to naozaj mení. Lebo tie problémy vznikli veľakrát v komunite a musia byť poliečené v komunite. Ten psoas nebol ovplyvnený len komunitou, on bol ovplyvňovaný už v brúšku tým, že moja mama možno nejako myslela, alebo cítila, nejako dýchala, alebo možno sa u nás stávala chalupa a bolo tam veľa cinkulárov a zbíjačiek a môj psoas na to reagoval, lebo to bábätko vyhodnocuje, počujete zvuky. A možno sa to zlákne toho mixéru, alebo zbíjačky, cinkuláru, alebo hádky, ja neviem, niečoho. Že vlastne nejakým spôsobom ten môj psos reaguje už len tým, že sme v brúšku a nevieme, v akom vesmíre sme, ale každopádne cítime ten vesmír, že na nás nejako vplýva. Ale potom neskôr už veľa reaguje na našu mimiku, na mimiku našej mamy, polyvagálna teória, o tom si tiež povieme trošku okrajovo, na mimiku našej mamy a nášho otca a súrodencov, na reč tela komunity, v ktorej sa nachádzame a našich spolužiakov neskôr, alebo kolegov a tak ďalej. To je to, čo nás tvorí. A budeme sa vlastne baviť o tomto prostredí, o tom prostredí, ktoré nás formuje a môže tam byť určité zamrznutie vlastne z tohto prostredia. Či sa dialo v maternici, alebo sa dialo v našich rodinách, alebo v školách a tak ďalej, v zamestnaní, alebo inde. Ale budeme vlastne sa baviť o tom prostredí a vstupovať do toho vnímania toho prostredia opäť. A ponúkať si jeden druhému to najbezpečnejšie prostredie, aké sa len dá, ale zároveň sa nebudeme iba kúpať v tom prostredí, v tom bezpečí, lebo ja takisto neverím úplne iba v bezpečí, lebo bezpečie môže byť takisto pásca. Teraz je veľmi predávané bezpečie, nie? Že hlavne, aby sme boli bezpečí. Ale to išlo aj do politiky alebo do celkovo organizácie sveta. Hlavne, aby sa nám nič nestalo. Ja to robím kvôli tomu bezpečiu predsa. Ja nechcem, aby sa nikomu nič stalo. A to je veľakrát zdôrazňované v mnohých spektrách nášho života. A to niekedy zneužívané. Však my to robíme pre tvoju ochranu. Však predsa nechceš, aby sa ti niečo stalo. Ne? To stále pokračuje v rámci rôznych akoby regulácií, či politických alebo systémových. A toto robia vlastne aj naše staré maminy a maminy, že hlavne, aby sa ti nič nestalo. Ne? Že vlastne tam príliš veľa bezpečia, že to bezpečie môže byť až príliš ďalší tieňový aspekt. To môže byť vlastne, čo sa nezdá ako tieňový aspekt, tak to môže byť ten tieňový aspekt toho, čo vlastne riešime. A vlastne trošku vykročiť z toho bezpečia môže byť pre ten psoas a pre ten náš dých a pre to naše bytie naozaj niečo, čo pozýva viac tekutín do toho systému a viac hravosti a viac dýchu, viac uvoľnenia sa do gravitácie, že je to nejakým spôsobom možnosť sa odovzdať niečomu väčšiemu a vyššiemu a prestať sa báť toľko. Hej. Len v tom našom systéme, či rodinom alebo v tom zriadení môže byť veľmi silno nahratý, že hlavne bezpečne, alebo keď sa pracuje s trámou, hlavne bezpečne nemôžeme hlavne neretraumatizovať a hlavne, keď robíme s trámou, hlavne opatrne. Áno, samozrejme, nechceme nikomu ublížiť a nechceme, aby sa niekomu niečo stalo a niekoho retraumatizovať, to nemá zmysel. Ale zároveň nekúpme sa v tej tráme toľko a neberme to len, že ohraničiť tú trámu a že byť len v bezpečí, lebo tá tráma môže mať inú funkciu takisto. Môžeme byť dar, presne veľký dar. Že taoisti budisti o tom hovorili ako o bráne k poznaniu. Že to bolo niečo, že to brána, že to nie je len udalosť, ktorá sa nám stala. To nie je ono, ale skôr tráma je to, že ako ja vnímam to, čo sa mi stalo. A nemusím byť uzamknutý v tej percepcii, že môžem naozaj to zobrať ako príležitosť, ako bránu k niečomu a vykročiť k. A myslím, že to je skvelá práca, ako uvoľniť sa do toho prostredia.
toho, kde som, nebáť sa toho sveta s tým všetkým, čo obsahuje. Mhm. Nehovorím, že strach je zlý, strach je fajn, ale nemrznúť v tom a kontaktovať sa so svetom a byť energeticky prítomný vlastne sám so sebou, ale aj so svetom v rôznych podobách. Byť viac energeticky prítomný. A čo je to? Byť energeticky prítomný? To nie je úplne ľahké, že čo to vlastne je. Ale ukážeme si spôsoby, uh, ako to navnímať v tele. A my to cítime od malička. Či sú s nami rodičia alebo nie sú. Že je to niečo, čo cítime veľmi somaticky, veľmi fyzicky. A to možno vy ako ženy ste cítili viac, možno keď ste boli v meste a niekto sa na vás díval zozadu a potom ste sa otočili a niekto tam bol. My možno muži sme boli niekde a keď sme sa otočili, tak nás chcel niekto zbiť. Hej, alebo možno babi sa dívali, ja neviem, a cítili sme ten záujem. Hej. Áno. Ale možno to bolo niekto, že nás chcel zbiť alebo po nás šiel. Ale každopádne je to silný vnem tej energetickej prítomnosti, že niekto tam je a niekto mi dáva tú pozornosť, že je tam nejaký smer a je to veľmi fyzický pocit, nie? Mhm. Niekto mal také detské hry, že to skúšal v triede. Niekto mi hovoril raz na workshope, no to my sme mali takú hru, že sme sa sústredili na toho pred nami v prvej lavici, dajme tomu, a že či nás bude cítiť a on sa potom otočil. Že mali také hry, to je zaujímavé, ne? Že deti to vnímajú a deti vnímajú aj to, keď vlastne tí rodičia odklonia pozornosť. Že mi kamarátka hovorila, že sedela pri synčekovi a ten jej zrazu povedal, mami, ja budem taký rád, keď budeš doma, keď zase prídeš. A ono, však som tu. No, ja budem taký rád, keď budeš zase doma, keď prídeš. Bol maličký, neviem, 3 roky mal, hej, že hovoril tak jednoducho, ale ju zamrazilo z toho, že čože, on to totálne cíti, lebo uh, poporodná depresia alebo poporodné výzvy a tak ďalej, že niečo sa jej začalo diať pri tom druhom dieťatku a nebolo to ľahké ostať v tele, že sa otvorilo niečo, nejaký starší príbeh. A to malé dieťa, ten možno starší, dával spätnú väzbu o tej energetickej prítomnosti. A sme sa o tom veľa bavili, že wow, že aký je to silný zážitok. Silný zážitok, aký je to signál od toho pola. A takisto môj kamarát tiež hovoril, že keď sme sa bavili o týchto veciach, o týchto cvičeniach, tak bol, že deň vopred bol na kolibe so synčekom na hojdačkách a tak som mu venoval a aj na 20 metrov dával mu pozornosť a bol tam. Bol tam naozaj s ním a potom chytil mobil a začal niečo vybavovať na e-mailoch alebo nejak pracovne alebo čokoľvek. A začal proste niečo riešiť a zrazu len počuje, že tati, hej, že kde si? Ne, že to dieťa na 20 metrov zrazu cítilo, že je tam samo. Ne, že táto už nedržal ten priestor na tých 20-30 metrov, na 100 metrov, ale proste, že tam je tá energetická prítomnosť, to držanie toho priestora, toho pola. A toto je jeden z takých, možno, alebo zo pár takých príkladov, čo môže byť energetická prítomnosť. My si ukážeme vlastne, ako viac pracovať jeden s druhým a už pracovať s fasciami, s kožou, s tkanivami a s tou energetickou prítomnosťou, že čo vlastne robí somaticky, aby to nebol koncept, aby to nebolo niečo moc vo vzduchu, aby to bolo niečo viac ukotvené v tele. Aby sme tú energetickú prítomnosť cítili viac cez telo. A není to správne, nesprávne, že nechceme posudzovať štýl tej prítomnosti, ale len si naznačili, že je tu taká možnosť a tá môže byť medicínou. Či ja sám so sebou byť energeticky prítomný. A to niekedy je ťažké byť energeticky prítomný s mojim bruchom a myslím, že to máme mnohí, lebo tam je veľa zložitých pocitov v našom bruchu. A takisto je veľa zložitých pocitov v našej panve. A nie je ľahké byť naozaj energeticky prítomný s tými zložitými pocitmi. Ale oni nám niekde ťukajú už na dvere a hlásia sa, že nás potrebujú. Že nás potrebujú. A vlastne ten psoas niekde volá. A to nie je len psoas, to je naše telo. Ten psoas je symbolom pre naše telo a pre naše bytie z môjho pohľadu. A že nás niečo v našom byti volá akoby hlbšie k a
A byť k sebe jemný a súcitný, byť taký láskavý, tak buddhisticky láskavý, ako nás to učili oni, a byť tak ako alebo v joge, alebo naši predkovia po celom svete, ako byť trošku mäkší a viac priateľský sami k sebe. A Mm. potom byť jeden k druhému. Trošku viac ako keby súcitný aký, susedovi, alebo spolucestujúci k spolucestujúcemu, alebo ľudia, keď sa stretnú na horách, taká tá prírodzená základná také ľudské dobro, ktoré máme každý v sebe, čokoľvek sa nám deje v živote, ale každý máme toto základné ľudské dobro a byť jeden s druhým, a to myslím, že vytvára krásne prostredie, také somatické prostredie pre takú hlbšiu prácu. A či už odtiaľ sa odrazíme a pôjdeme do šiacu, alebo do kraniosakrálnej práce, alebo pôjdeme do masaží, alebo pôjdeme do bojového umenia, alebo tanca, čokoľvek, vlastne je to fajn základ preto, aby tento druh kontaktu bol medicínou. Ne? Niekde je to veľmi jednoduché a poznáme to všetci, ale je to tak zložité. A Mhm. pre mňa voda je tak jednoduchá, voda je tak všade, že už ju nevnímame, že proste no čo voda. A o tom sa budeme baviť. Gravitácia sa zdá, že všade a stále s nami a už je nezaujímavá. A takisto tá energetická prítomnosť, no však je tu, ale no a čo? Hej, že vlastne tá voda, gravitácia a energetická prítomnosť budú základmi pre našu prácu. Že to také zrejme veci, ktoré všetci poznáme bez rozdielu. Nestretol som ešte človeka, ktorý by ich nezažil. Ale Poznám. je to život. Každý povedal áno. Ja som nestretol človeka, ktorý by povedal, že neviem vôbec, o čom hovoríš. Že každý zažil nejaký ten level energetickej prítomnosti, už len keď sme sa bavili vlastne o tom, nedosadíva zozadu, že každý zažil ten pocit, keď sme boli s našimi frajerkami alebo frajermi, keď sme mali 15 a sme cítili, či tam je alebo nie, že to cítime. A každý má tú skúsenosť nejakú. A s vodou v tej forme máme nejakú skúsenosť z mora alebo z rieky, z jazera, ale nevieme úplne to pozvať do cvičenia. A gravitácia takisto, že je to veľmi bežná vec, ale prestávame ju vnímať a cítiť jej veľmi taký pozitívny potenciál. Že ona nie je len zaťažujúca, že musíme bojovať proti gravitácii, že musíme bojovať proti tomu celému, ale že môžeme sa nechať podporiť. Že tá planéta, tá príroda není, aby ma tu dostala, aby ma zožrala, alebo by ma zabila nejakým spôsobom, ale že tá príroda ma chce podporiť možno. A toto je ten opačný krok, že vlastne nevnímať, že tá planéta ma chce zjesť. A všetci okolo ma chcú zožerať a zabiť a urobiť mi niečo zlé, ale že možno, že ma chcú ostatní podporiť a tá zem ma chce podporiť a tá príroda ma chce podporiť. Áno, sú tu hrozby a môže ma zožerať aj medveď, aj tiger, aj všetko, ale to už je taká realita, už tu žijeme. Môže ma aj niekto zabiť alebo uraziť a môže, aj to sa stáva, ale môžem mať na to zdroje a byť pripravený a nezamrznúť v tom celom. A dýchať. Hm. A dýchať. Takže toto v skrátke 2,5 dňa. Super to znie, akože s týmto veľmi rezonujem a mne sa zdá, že bolo to teraz nedávno, bolo to cez víkend presne prítomné, toto všetko, čo hovorí, že presne toto, myslím si, že tejto dobe je také potrebné veľmi, tá dôvera, ako keby v ten život ako taký a v ten priestor, v ktorom sme. Život taký a v jeden druhého, nie? Že Ja ako sme počujem. aj medzi ľuďmi, že niečo poličiť, že veriť si ako susedovi, že nechceme si zlé navzájom, ale že možno máme o mnoho viac spoločného ako rozdielného a len sa zastaviť a trošku byť spolu energeticky prítomný. Možno sa počuť, možno dýchať spolu, možno sa uvoľniť. A myslím, že aj tá spoločenská nálada celosvetovo nám niečo ukazuje, že máme tu výzvu, máme tu možnosť. A je na nás, čo s tým spravíme. A my môžeme na tých palisadoch trošku podporiť tú náladu. Na Vybrať slovo. to zle ďalej. No Hej, super. presne, že vytvoríme si vlastný mikrosvet a budeme skúmať a môžeme podporiť tých našich susedov, kade tade. Priniesť to domov. Tak. K deťom. Priniesť to domov k deťom. Hmm. To je zámer. Priniesť to domov k deťom a či mám deti, nemám deti, ale proste priniesť to k tým ďalším generáciám a vytvoriť im to prostredie, kde sa im bude dobre kráčať a bude sa im dobre stať sami za seba. A my ich môžeme podporiť v tej sile. Možno sme to nedostali až tak, ako by sme možno potrebovali, ale my už to môžeme inak. A
to budeme trénovať spolu. Ak to chceme urobiť pre tie ďalšie generácie. Hm, Tak, tak, no, tak. tak sa teším. Teším sa, nie je to super. Takisto, takisto. Tak super, super krvný. Tak vidíme sa za koľko to je? Za 3 týždne, za 2 týždne, ani neviem. Mesiac. Za mesiac No, až. tak to sa, no. Tak super, tak sa teším na osobné stretnutie a že si dáme spolu ponoriť. Dobre, a ja veľmi, veľmi, veľmi rezonuje všetko, čo si hovoril. Tak, teším sa. Som rád, že to počuješ, že dávaš ten impuls. To je skvelé, to je skvelé. Teším sa, že čo prinesieš aj ty, lebo robíš toho takisto dosť, takže teším sa. Myslím si, že si v tomto veľmi rozumieme, že máme taký, jak hovorí kamarát, jeden môj, podobnú kozmológiu. Ne, tak poďme do toho vesmíru, poďme do toho Lotus vesmíru, myslím, že to je Lotus Áno, yoga, že áno, vesmíru áno. na palisádoch, takže poďme do toho Lotus vesmíru a uvidíme, čo z toho bude. Takže teším sa. A ja takisto. Želám ti krásny deň. Díky, aj tebe. Ahoj, čauko. Ahoj, čau.